Je jedno, čo predávaš, ponúkni svoj produkt štýlovo a vytvor tento wow efekt. Pridáme ingrediencie produktu, vložíme texty, vložíme produkt, stránku zduplikujeme a na prvej stránke urobíme úpravy. Označíme si ingrediencie a text. Zmenšíme tieto prvky, presunieme do spodnej časti, zmenšíme produkt a ingrediencie aj s textom skryjeme za produkt. Pôjdem do vrstvy, produkt presuniem úplne dopredu. Ešte hlavné texty. Dáme ich v dizajne nižšie. A teraz urobíme hlavné kúzlo. Medzi stránky vložíme prechod nájsť zhodu. Dĺžku trvania nastavíme na maximum a hotovo. Môžeme animáciu pustiť. Výsledkom je magická ponuka, ktorá očarí aj tvoju konkurenciu. Ak chceš ďalších podobných 30 tipov, prihlás sa do mojej výzvy zdarma.